Hawaii. Štúhy, také k tomu jenu došlo, že staví zne. Što je potom dne stvoril? Napoli danec. To je potom prosené. Što je potom dne stvoril? Co? Ľudí, a kaj je tu prvný muž rekal? Hans. Adam. Adam, kada žena, kada rekala? Stefani. Kada rekala? Jeva. Majlivo, avante. Ja budem na vožinu, chodíče. Ta vaša učenka rekala na vožine. He. Či vaši nechodí, že no? No, aj. Najmenša? Jo, potom dnes svej čiště slavil hodiny stvoril Jevu. A kotko potom se poslal, dáš čo hanava, teď som ju stvoril. Nech z tej tej bylo živoj, co čas. A te sú tej deči byli. O tým nich tým, čo nepísa. Te. Víš čemu? Ka vyne muže godnúme, a ka vyne de deči maja. Je na žona šetvi, ka vyne ona va. Aj muž? To všetko bude. No, kolik máš dětí? Kolik máš? Aj. Čtyři. Jsi zajíčů? No, aj. Jsi to rento a poně fleši boje, aj. Najmenšá s Hanem a Jeva měli jedné žičo. Jenom hulca. A ty hulc, ty když jíkej dvíče, ty se vás to učil, kapáše, a kde spala, to kde spala, ty si ho nevě. No, to je šalivý, já to je všetce úplu. A ty hulc jo rekal paradiznik. Tu jo hodlal dživane v paradizu a daj mu rekal paradiznik. A nech sú te boli také hromadne živo. Pol let. A potom dnes jo pravi to nech dosave. Adam a Jeva. Vás ja nekde do rente poslať. A žena in. Tu te je vlastný paradiz mil. A jak ničo druhé. Da je on jemo zvukne vam podala tam paradizu, a to je tu vidio jednu kupu. A da je tom pravi Haname, ha jeve. Hawaii, ja poslaš na kupu. A od toho časa ta kupa reka Hawaii, Hawaii. Hawaii, ja nekde poslaš tam na kupu. Jo. Ty nejaš ho? Jo. A tom paradiznik, kde sam tam bol. Dime sa. A to ma sa tak osudilo. Tak sam bol tam. Tak sam bol. A daj ja tom pravil vám dane a za tamtom žere, to pán čestná bol. No, potom kde sa žere pravil. Žero, ja vám nemohol olop a ječ. Vo tam už olop. A vo toho časa ten olop dáve. Dobre. Zostaví zne. A daj ja tom potom kde sa žet pravil na levet. Tej vajsu tam na Hawaii. A mu poježdžemo, žena poježdžemo, a mu poježdžemo tamé, to na tam posúk tam podľadal, a to tam mieru. A tam sú ľudia živo boli. Teda sú staršie boli, a holce, tie riano holce. A te sú on pravili praznik. Te sú pravili paradisnik tomu holce, tam te cudze. A te sú on pravili praznik, to kočo. A to je Rosenská bola. No. A potom kde si hovoril, škoda, to je prázdnik, to je paradisnik. A ten si môli, a to je pravi prázdnik. A niekto to dopokázané, co môžeš je od prázdnika, od trosov, činže mu jeho. Do ľubim, z netopština, do ušťa, kaše, čo malo roce. To. No, potom prázdnika. Všetko, tu nás mu nemých tú joľku, také všetky tam mi založili, to sú všetce zás niečo ukope. No, alzo, to si mal kviče. Děti. Čo ona říká Hawaii, Hawaii? Hádám a jeva, má tam rendu. Ano, na Hawaii. Hawaii a poslím tam, děvek. Vidíte, já jsem někde teď hodně, co jsem byl Čínes. Eh? Also, ty já nešetři, já už také ten Číne nešindu. To je ta jenčka možnost. Děma si také, bude kein Bild, keine Wappung. Tu muž také sejíži doma, ganzer ráno. Pane, já jsem tady byl tak, ještě asi ty nějakou písovat, nevím, že to buď. To je buď. No a doma, tak si že posou, že může, to dobí. No. Já sejím také ráno, čítám moje žonu, moje útru, cautu je moje, a dokud, že jenu cautu sám.
nejaké čítaši. Moja žena čítala to ja. Dobrovecky to je. No, ty sú kus poriadne, a ja tá jediné, šlotkevoje, poď. A na zádnej stole, poď také sedíš a čítaš. Ja som už to kúžil nalzrať. Čo sa si stúne úšpot na zem. A je šeť zaskupíš. A deň sa zase stojí. Ja no, až čo čítali? Jo, také stojí. Ty môžeš buď nehorovať. Čo sa tam stalo? Nie, nečítaš, to je samý kupčie, taký. A ja som to čítal, a to už ja rozličeš, o tej bohaté, to budeš o tej bohaté, jove. Taký ste bude pies, Faja, no. A ja Faja môj učil a zúdia, to môžeš buď nehorovať, čove. To je komíš. Všetci ste z té lopice, té lasov, té bohaté muže, té lasov, té staré mechy, té lasov. Tento šestce nejrejší žené ženia. Šestak, nie, to je hubice, to stále, vieš, to je sa šestce najrejšie žene konu, a zo žinia. To je zase. A tam nám povedno, hoď lepo nás. So, dali, Jo, my nemáme čo dobu, čo jedeme je. Vesel česol, kněz je městek dnes Čolnák. Je jiru na Hawaii. Tak buď tak, buď si jedno Čolnáka znajevo. Náš to může to buď. Jaký Čolnák? Nebrčan, to děti vidět, ano. Berlín Čolnák, hej. Čolnák do jiru. A prosím já, vede veselá.